momentálna situácia je, že je 9.11 a náš kamarát tu stále nie je a vlak nám ide o 6 minút, čo je úžasné, že? Teším sa. Dúfam, že bude meškať ešte 5 minút, nech potom to vlaku len dobehnem, takže bude sranda. Živé zábery na Dana, ako mu práve volá, kde je. A nechápem proste, prečo meška, ja neviem, ale on vždycky meška proste, ja neviem, prečo ten chlapec to robí, to je strašné. Pozrite, meškajú, o 5 minút ide vlak. 5? Áno, o 4 minúty ide vlak. Čo robíš? Minule som jednu minútu vyšiel predtým. Tešíš sa do spiske, neviem si, kde bude vlastne nič. Ale ja som reálne na to zvedavý, lebo som tam bol možno len párkrát, ale nepamätám si to, veže, alebo keď som prechádzal, veď sa som zasekli na niekoľko 50 minút. Hej, Roman, ahoj. Za ňu sa nebavím. Prečo? Lebo si ma nezvedavím. Hej, kto ma nepozval na plaváreň? Ja som ťa, no povedz mi, že sa dohodli deň predtým, hej, reálne. Áno, aby ja čo, ja neexistujem? Čak som zapýtal. Keď čo? V ten deň? Hej. Keď už mám program? Deň predtým. Joj, pípa, utekaj. Ja chcem kúpe, Marco. Ďalej. Kúpe. Dobre, ja tu čakám a počkaj, viete, poviem. Ako sa ti ísť ďalej, alebo? Stačí to. Tak akože kúpe by bolo better. A ty si osoba. Ok, Marcel, povedz, aký je dneska plán. Ísť do Spišskej Novej Vsi na stanovia. To je, že bonusová otázka, alebo musí bonusový mission. Na zmysel života to nenájdeme. Explorovať Spišskú Novú Vsi aj kultúru, budovy, architektúru. Môžeš sa zhovorať s ľuďmi, to sa nestane. Chceš pozrieť na komunistické bloky? Áno, tie sú bej. Tam dano, sú... Dano, komunistické bloky sú úžasné. Spišská Nová Vsi. A nová vec. Na Spišskú starú vec. Spišská stará vec? Prečo sa to volá Spišská nová vec? Tak im nevexplorovali Maďari. Lebo je to Spiš, je to na Spiši, nie? Tam je strašne veľa Spišské dačo. No ale čo, prečo to je pridané na nová? Lebo neexistovalo tam. Čo na mňa predtým volali Spiš? Nie, nie, to bola nemecká osada, nemali na to Slováci každého pedále. Tým histórie z Dan, od Danomu. Potom ja prejdem tu po sebu nejaký malý trán, že proste akože nejaká spíska vôbec také dačo a potom akože tu ste vytvorili a spíska nové. Well, pre mňa to znamená, že idem skateovať. A teraz tu pre istotu mám ice. Pre istotu. Ty kokos, dole nevar. Ty mu sa ho zabudol, hej? Milé sa zabudol, keď sa ešte odkladiť. A co mu sa platí? Mne sa aj tak mal rusky na zlite. Vy ste sa bavili predtým, že si prišiel, že prečo ty stále meškáš, prosím? To sa hovorí Sigma rule number všetky. Proste buď special, buď late. Lebo akože keď... A dosť. Keď proste ako na teba budú čakať, si veľmi dôležitý na to, aby odišiel bez teba. Aha, okej, okay, to je zaujímavé. To budem robiť, keď budeme mať rande, kamo, že sa dohodnem s čajou proste na 5 a príjem o 6. Viete, čo je najväčšia sranda? Že chcem si nabiť mobil. Je tu nálepka zastrčky, ale tá zastrčka tu nie je. Vítajte na Slovensku. No kde to je, Dano, povedz. Medzi vami dvoma tu musí byť... V čiernej diere? No, napríklad... Píšem, poďme do kresly tam. Počkaj. Explore? Ale... Jo, vidím ju. Aha. Toto čo? Čo to je za hru? Vysvetli to, Roman, prosím. Mao sa to volá a to nemá žiadne pravidla. Jak môže hrať nemať pravidla? Nemá pravidla, uvidíš. A prečo sú to karty, ktoré majú obrázky vlaku? Lebo si ich kúpil Dano niekde na Zeletisnom. Maďarsku. Na meste. Maďarsku. Vysvetli nám pravidla, Dano, prosím. Tri pravidla, veľmi jednoduché. Mao má vždy pravdu. O pravidla, ktorý Mao sa nerozpráva. A hra sa hrá ako normálna sedma, ako normálna sedma. Nechápem. Zober si kartičky. Počkaj. No, počkaj. Zoberiem si kartičky. Dotýkaj sa karet, pred koncom bude v poriadku. Prečo sa nemôžem dotknúť karet? Bude v poriadku. Čo je za hru, kde sa nemôžem dotknúť karet? Ja neviem, čo mám robiť. Rozpráč počasný. Ale čak, ty neviem, kto má ísť. Rozprávaš. Ja to neviem hrať, čak, a nejak sa to hrá. Kecáš. Ja to nehrám. Podporiadu. Dáš takú sedu. No, nejak sa hrám. Hej, a to čo ešte nepovedal Čes kráľovne? No, to je ďalšia vec, ale tak... Jak zistíš, že to neviem, tak hra mňa to rozčuluje.
To je vtipné. Už som o tom bradol včera. To sú jak tie hry, čiže slovné hračkové hry, že hodím klobúk, kto ho má, a ty sa proste 7 minút rozčuluješ, lebo nevieš, čo to je. Marcel, kde sme, povedz? Spišská! Kde? Tam! Spišská, dole! Nové! A! Sme v Spišskej Novej! Úžasné! S! A čo? Vesi! Čo tu budeme robiť vo Spišskej Novej Vesi? Hľadať v Vesi. Spišská Nová Ves? A hrad! Spišská, dole! Marcel, poďme na hrad, pozri. Tam je fresh. Roman. Čo, ja chcem do Lidlu. Neviem, či tu je Lidl. Ja chcem nájsť Lidl. Mapa. Takže cesta za Lidlom? Tu je mapa, nájdeme. Mapa? Nájdeme Lidl. Nájdeme Lidl. Marcel, kde je Lidl? Marcel, kde je Lidl? Je to muzeum, spíša, to je Lidl. Ale Lidl ja chcem. A to je, to je šport. Ale ja hotel. Chcem Lidl. To je Tarča. To je ten Lidl. Kde? Tu. Tarča? Áno. To je Lidl? Áno. Dobre. Ideme tam. Poďme do Tarča. To je kde? Neviem. Čiže náš aktuálny plán, vôbec nejdem na mobilke, čiže slovo. Ísť do Lidlu a dažovať podľa toho mesto. Aktuálny plán je objaviť Lidl a zhodnotíme, aký dobrý tu je Lidl. Potom sa prejdeme tak po meste a treba nájsť nejaký dzís, poď kde zaskejtujem. Takže to je náš aktuálny plán. Roma, čo si myslíš o našom pláne? Lidl je dobrý obchod. Hľadáte Lidl? Áno, neviete náhodu kde? Rovno? Hovorím, že tu je Lidl. Ďakujeme, krásne. Ďakujeme. A tam je taký most, ako... Ďakujeme, krásne. Dobre! O môj bože, Lidl, Roman! Ja som vrál, že to je Lidl! Ja som vrál, že to je Lidl, ale tu nebude Lidl! Lidl! To nebude Lidl. Áno, týdne ich zrčka bude. To sú mesožravé rastliny. Oj! Ej! Dano, kúpil si niečo? Nie. Prečo? Lidl je šitný. A nemám peniaze. OK, to beriem. Taštičky. 4 dokonca. To som jedný. Ďakujem. Pozrite, Roman je nejaký dobrý človek, kúpil mi piškotky, lebo ja nič nemôžem jesť. Ľudia, reálne, teraz som strašne najepený, pretože to je basketbalový koš a je extrémne dobrý. Pretože všetky koše, čo máme aspoň v Košiciach, a som väčšina, nemajú sieťku, ale majú takú tú retardovanú reťaz. Alebo tá reťaz úplne chýba. O môj bože, to je epic. Prečo nežijem v Spiske, Roman? Je na krivo, koš. To nevadí. Počkaj, ak je na krivo. Okay. Máš tam? Tam máš to všetko doprava viacej. Aha. Nevadí, ale je tu koš. Asi to je má sieťku. Má sieťku proste. Ale je tu pekne, reálne, akože... Keď si zoberieš, že tu máš hneď Lidl, tu máš proste dvor. Hej, ne. Tu bývaš, tak je to úplne super. Tatry. Oh my god. Tatry? To sú Tatry. Roman, Tatry! Povieš ešte raz? Tatry! Dobre. Marcel, Roman, mám na vás zásadnú otázku. Premýšľali ste niekedy, kde sa nachádza tunel do Narnie? Dano, Denko. Oh my god, idem tam. Pozri, tunel do Narnie, proste opäť, zavedaš. Pozri, tunel do Narnie. Roman, nechoj, je to nebezpečné. OK, kamo, ale toto je epické. Reálne ľudia, akože keby tu bývam, tak asi tu chodím skýtať, že stále, však tu máte uzavreté od socializmu, kamo, vieš tu tagovať, grafitovať a proste vyzerá to epicky. To vyzerá brutálne. Mi sa toto páči. Však to je epické, kamo, čekuj ten trojuholník proste. To je trojuholník. To nie je trojuholník. Čo? To nie je trojuholník. To je kvadroštvorec. Kvadroštvorec? Dano, ty si inteligent. Jak sa volá ten tvar? Reálne sa cítim jak v Squid Game teraz proste. Tu, hej, tu nachodia deti dealovať kinderka medzi sebou. Kamo, ale vyzerá to fakt, že cio.
Reálne, toto som ešte nevidel, som nič na takýto štýl. Ľudia asi to nevidia až tak dobre, ale kamoš Marcel práve to fotí, takže budete mať vo videjku aj fotky. Ale vyzerá to epicky, reálne som ešte nikdy za celý svoj život nevidel niečo na takýto štýl, proste postavenú bytovku. To úplne epické. Proste reálne si predstavte, že tu proste žijete a chodíte skateovať a ste takí, že nemáte radi, keď sú tu proste ľudia to a proste tu prijete a tu máte iba proste 3 otvory, kde niekto môže vojsť a inak máte všetko uzavreté. Reálne to je strašne epické, fakt odporúčam tu dojsť proste, idem tu naskateovať na chvíľku, lebo toto je epic, tu musí padnúť nejaký trick, boys. Ja viem, že to hovorím často, ale proste nosne probu, nikde nejete, ak môže spadnúť, ale aj kvôli obyčajných trikov, proste radšej buďte poistení, život je dôležitejší. A ideme na to. Wake up in the morning with stress beating the brain, problems clouding my mind, my ways to maintain cash flow, cause now the family got a nigga handling responsibilities, and my son is getting much older, jacket hugging the shoulders, pants is getting young, shit gotta get done, shit I'm rock still, commit hits to drug deals, start extorting motherfuckers to just flex the skills, so I inhale a zest, take a deep breath, hold the smoke up in the chest, just to relieve stress, my mom be playing tricks, never way to get caught up in the mix. With my back against the wall, kid, it's hard to stand tall. Because stress be knocking me back, but strong niggas never fall. I used to live life do or die, fuck the super top. Then I got knocked and almost hit with a 2-5. Kámo, to bolo, že čisté clean četko. Teraz ja som kamerama. Román, ukradol si mi kameru. Som zlodej. Že čo? Si chcel ísť na záchod? Aha. Tak choď. Hej, musí všetko zdokumentované, chápeš, mrzí ma troma. A ten Marcel ako fotí, jak štín. Ľudia slovenského ľudu, povedzte mi, prečo nemôžeme mať normálne koše v Košiciach, keď tu na Špiske Novej Vsi majú koš, ktorý má normálne, že aj sieťku, ne? Chápete, on má sieťku, prečo také my nemáme v Košiciach? Akože povedzte mi to, Košičania, keď on proste musí mať normálne koše, musíme proste spraviť túto revolúciu basketbalovú v Košiciach, hej, takže dobre, ideme. Kotrmelce. Cestujeme. Dobre som napodobnil zvuk pitia v Minecrafte. Výborne. Priamo som si užil tento tvoj vynikajúci zvuk. Ďakujem. Mne to zlepšilo chuť tejto ovocnej, nie, jahodovej šťavy. Tejto, áno, 100% jablkovej šťavy. To vieš, ak robia, zoberú meže 100 jablk. Hej, to tam meže poctivo ručne vytlačia proste. Všetko tam je prírodné, kámo, veď všetky týchto 500 zložiek, čo tam je napísané, to je všetko ručne vyrábané, určite, veš. Takže teraz... To je 100% juice, tam nemáš žiadne ječka, nič. Takže teraz pijem 100 jablk, hej? Tomu ver, to určite je tak. Aha. Ešte to je tak zabalené, veš, to musí tam byť kvalitné jablka, veš, lebo oni by sa ti neposkytli. Ukáž, treba zdokumentovať, 100% jablkový juice. Z Lidlu. Od Solevity, pozri, to úplne tak legitimne vyzerá, že plus, to je... Z Lidlu. No takto, a takto sa ani baviť nejdeme, že to je, ne. Že to je tak nutričných hodnot, to má milé z 500.
ľudia, ja len narýchlo, bo mám asi tak nejak 8% proste celé zlé vo vlaku, musím nás nabiať. Ale kým rýchlo mám, tak vám chcem ukázať vlastne, veľmi sa mi páči na Spišky na FC, ad jedna je tu strašne príjemný vibe, strašne proste príjemné prostredie. Ale hlavne sa mi páči, jak tuna, keď sa pojete, tak vlastne za mňou vidíte také rôzne vyvešané umenie, alebo proste tie portrety, u ktorých aj píše vlastne, čo to je. A celkom sa mi to páči, že dávajú to ako keby priestor aj tomu umeniu. A fakt sa mi to mega páči a fakt vám odporúčam na Spišky vec, lebo je to fakt ako... Je to tu naozaj pekné, nečakal som, že budem z toho nejaký, že wow, ale reálne sa mi to páči, taká príjemná atmosféra tu je. Čiže odporúčam tu prísť a ideme ešte porobiť nejaké fotky kostolika, potom ideme naspäť na vlak, aby sme stihli ísť domov a uvidíme sa ďalej, no keď sa nevie mobil teda. Takže toto by bol koniec pre toto videjko, ja ďakujem každému z vás, ktorí ste toto pozreli až sem, je to pre mňa veľa, pretože je to asi taký prvý vlog, alebo ako by som to nazval, som zvedavý, ako to dopadlo, pretože budúci Goran to ide strihať, takže ti držím palce budúci Goran, dúfam, že si to zostrihol dobre. Takže ďakujem ešte každému z vás za pozretie, ak sa vám to páčilo, určite ma podporte lajkom alebo zanechajte odber, ak chcete vidieť videá tohto typu, ako sa už na začiatku v intre. Ten koncept toho nápadu skejtujem po Slovensku hashtag 1 a nekonečne čísel, pretože máme tu celkom veľa miest a keď tak tu môžeme obširiť, že cestujem po svete, neviem, ale jednoducho si myslím, že to je zaujímavý nápad, že vždycky keď postupím aj v nejakom mojom osobnom rozvoji, čo sa týka trikov a pôjdem niekde na Slovensku do nejakého mesta a budem tam skákať proste po rôznych spotoch, ktoré sú napríklad známe, tak si myslím, že to je zaujímavý koncept. Takže ak sa vám to páči, napíšte mi do komentáru. A ďakujem ešte každému z vás, čo mi píšete, či už na Instagram alebo na YouTube. Proste každý komentár si vážim, hlavne také, ktoré v nich pochvalíte. Ďakujem aj ste také zlatým vzťahám. Takže fakt naozaj ďakujem. A už zase, keď sa vám strašne veľa, takže ešte raz ďakujem za podporu, ak sa vám páčilo, lajky, odbery, zdieľačky, všetky toto retardované veci, čo vám treba robiť. My sa vidíme pri ďalšom videjku. No a zatiaľ sa majte, užívajte si života, tešte sa a čaute.